Lily Peters, Mačiatko Cezminka. 1. kapitola. Veľmi nahnevaná mačka. Toto je dokonalé, usmiala sa Jasminka na svojho najlepšieho kamaráta Toma. Obláčik, poď a ani nemukni. O tomto sa Matej nesmie dozvedieť. Šteniatko Kólie, ktoré dostalo meno Obláčik, pokrútilo chvostom a vošlo do kôlne. Jasminka za sebou zavrela dvere, ale nedržali dobre. Prehnité drevo sa šúchalo po zemi a dvere sa určite už roky nedali poriadne zatvoriť. Sadni, Obláčik, prikázala. Psík sa poslušne posadil na zaprášanú podľahu. Nemôžem uveriť, že sme tu ešte nikdy neboli, poznamenal Tom. Už sa teším, aké útulné to tu bude, keď upraceme. Aha, je tu aj okno. Môžeme priniesť niekoľko starých stoličiek, uvažovala Jasminka. Nájdeme aj niečo, čo budeme používať ako stôl a vyniesieme všetky haraburdy. Kôlňa bola malá tehlová budova so šikmou strechou v záhrade farmy, na ktorej bývala Jasminka so svojou rodinou. V jednom kúte stáli dve hrdzavé piecky, vedľa nich zamotaná guča drôtov a rozpadnutý bal slamy. Na polici z neohobľovaného dreva boli dva záváracie poháre so skrutkami a sklíncami. Pozri sa, na podlahe je myšia kostra, zvolal Tom. Matej by si ju určite rád pridal do zbierky. Môžeme mu ju darovať, navrhla Jasminka. Jej 6-ročný brat Matej mal v izbe desivú zbierku zvieracích kostí a lebiek. No, nepovieme mu, odkiaľ ju máme. Táto kľubovňa bude naše tajomstvo. Tá polica by sa hodila na knihy, prehodil Tom. Na stenu môžeme zavesiť plány našej záchrannej stanice. Bolo piatkové popoludnie na konci októbra a Jasminku s Tomom čakali dvojtýždňové jesenné prázdniny. V budúcnosti zamýšľali viesť záchrannú stanicu pre zvieratá a v klubovni sa chystali prebrať všetky podrobnosti. Ako nazveme klub? Nadhodila Jasminka. Klub záchrany zvierat, odvetil Tom. Jasminka pokrčila nosom. To nie je veľmi nápadité. Potom sa jej rozžiarili oči. Čo hovoríš na klub priateľov opustených zvierat? To sa mi páči, zasmiel sa Tom. Sme priatelia všetkých opustených zvierat. Však Obláčik. Zohol sa, aby psíka pohľadil po hodvábnej srsti a Obláčik pokýval chvostom na podlahe. Jasminka ho našla pred 4 mesiacmi, keď ho niekto nechal v kríkoch na pospas osudu. Vyliečila ho a teraz bol jej verným kamarátom. Na jar zase s Tomom zachránili z brehu rieky opustené kačacie vajíčka potom, čo pec zabil mamu kačku. Prežilo len káčatko Gobríček, ktoré už bolo dospelým káčerom a spokojne žilo vo veľkom výbehu so sliepkami. Jasminkino prvé zachránené zviera bolo maličké prasiatko, ktoré našla na susedovej farme. Nazvala ho Pralinka a z toho malého chúďatka vyrástla obrovská prasnica, ktorá žila v sade za domom. Už si nesmiem nechať nejaké zvieratko, posťažovala sa. Mame a ockovi som musela sľúbiť, že ak ešte nejaké zachránim, pohľadám mu nový domov. Budeš sa môcť cez Vianoce postarať o moje morčatá? Vyzvedal Tom. Samozrejme, uistila ho. Znova idete k starej mame do Cornwallu? Áno, už sa neviem dočkať. Pripravuje najlepšiu štedrovečernú večeru na svete. Na prvý sviatok Vianočný sa pôjdeme okúpať do mora. Budete sa kúpať v mori na prvý sviatok Vianočný? Zhrozila sa Jasminka. Zbláznili ste sa? Tom sa jej práve chystal odpovedať, keď niečo narazilo do dverí. Potom sa ozvalo zúrivé škrabanie na drevo a hlasné mravčanie. Deti si vymenili vyľakané pohľady. Znie to ako mačka, šepla Jasminka. Veľmi nahnevaná mačka, dodal Tom. Možno je to divá mačka, ktorá sa zabývala v tejto kôlni. Zavreli sme jej dvere a preto sa nevie dostať dnu, uvažovala Jasminka. Mačka ďalej mravčala a škriabala na dvere. Môžeme ju skrotiť a urobiť z nej maskota nášho kľubu, navrhol Tom. Ak tu býva, tak doň vlastne patrí. To je skvelý nápad,
prisvedčila Jazminka. Navyše by to nebolo ďalšie zviera, ktoré by som priniesla domov, keďže už tu býva. Zaujímalo by ma, ako vyzerá, povedal Tom. Snažili sa vykuknúť cez praskliny vo dverách, ale boli priúzke, keďže sa im mačku nepodarilo zazrieť. Musíme ju pustiť dnu, ak tu býva, ozvala sa Jazminka. No radšej sa jej uhnime z cesty, poznamenal Tom. Nemyslím si, že by nám ublížila. Pravdepodobne je len zmetená, lebo sú zatvorené dvere, namietla. Tom sa zatváril pochybovačne. Neviem, zdá sa, že je nazúrená. Bude to v poriadku, vyhlásila Jazminka sebaisto. Strčila do dverí a otvorila ich. Do kôlne vtrhla škriekajúca guča sivých chlpov. So syčaním a sprskaním sa vrhla na Jazminku, ktorá vykríkla a rukami si rýchlo zatkryla tvár, zatiaľ čo mačka skákala, škriabala a hrízala. Jazminka zjačala od bolesti. Mačka posledný raz príšerne zaškrečala, zoskočila a vybehala z kôlne. Si v poriadku? Vyrokol Tom vyľakane. Jazminka klesla na rozpadnutý bal slamy za sebou a pozrela si na ruky. Boli posiaté hlbokými škrabancami a na pravej dlani zbadala aj stopy po ostrých zuboch. Určite to poriadne bolí, poľutoval ju Tom. Jazminka zopela ruky, aby si trochu uľavila od bolesti. Tá mačka naozaj nechcela, aby sme tu boli. Au, veľmi to štípe. Musíš si umyť ruky, poradil jej Tom. Poďme do domu. Jazminka sa zamračila. Čo to bolo? Čo? To zvláštne pišťanie. Nič som nepočul. Tak nastraž uši. Pozorne sa započúvali. V záhrade štebotali vtáky. Na poli bľačali ovce. Z osadu sa ozývalo pralinkino spokojné krochkanie. Nič nepočujem, vyhlásil Tom. Poďme. Vyšli do záhrady zaliatej slnkom a usilovali sa vyhnúť pichľavým lístkom cezmíny, ktorá rástla pri kôni. Tom sa Jazminka začula znova. Doľahol k nej ostrý zvuk podobný pišťaniu či mravčaniu. Otočila sa k Tomovi. Podľa výrazu na jeho tvári usúdila, že tento raz to začul aj on. Čo je to? Zašepkal. Neviem, pokrčila plecami. Niečo je vnútri. Potichu sa vkradli do kôlne, v ktorej vládlo šero. Ozvalo sa ďalšie zapišťanie. Vychádza to spoza balu slamy, skonštatoval Tom. Povraz, ktorý bal držal pokope, sa rozpadol, preto väčšina slamy popadala na zem. Deti ponad bal nakúkli do tmavého kúta, odkiaľ sa ozýval ten zvláštny zvuk. Jazminka rozradostene zalapala po dychu. Mačiatka, šepla. Sú také zlaté. Sú 3? Načne sa usmieval Tom. Aké sú maličké. Mačiatka sa k sebe chúlili v slamenom hniezde. Jedno bolo strakaté, druhé ryšavé a tretie čierne. Strakaté a ryšavé mačiatka nehybne ležali, ale ich čierny súrodenec po nich liezol a hlasno mravčal. Sú nádherné, rozprívala sa Jazminka. Zaujímalo by ma, koľko majú týždňov. Určite to nie sú novorodeniatka, lebo už majú otvorené očká, uvažoval Tom. V tom prípade majú určite aspoň týždeň. Oveľa staršie nebudú, lebo sú veľmi malé. Čierne mačiatko znova ostro zamňaučalo. Chce mamu, povedal Tom. Potom sa prudko nadýchol a zdesene sa pozrel na Jazminku. Ach nie, zašomrala nešťastne. Tá mačka je určite ich mama. Zavreli sme jej dvere k mačiatkám a teraz sme ju odplašili. Zrozil sa Tom.